Ukážeme si porcovanie a vykosťovanie kuraťa. Najprv si ukážeme prvú variantu, čo je porcovanie. Si prerežeme tú vrchnú kosť, tú blanu. Je to aj nožničkami, nožom. Pre mňa osobne je to najlepšie nožničkami to strihať. Tam máme kura v podstate na polku. Spodok kuraťa máme tam tú kostru. Tu si dáme češ, odstraníme. Pomedzi tie kosti ideme. Stehnú kosť, pomedzi tie rebierka až na koniec sami. Netreba ani na to toľko sily. Vždy sa snažíme medzi tie kosti, medzi tie kĺby strihať, aby sme si to uľahčili. A dostali sme už dve polky. Pokračovanie máme, oddelíme si stehienka, tieto blány, tu masné si odkrojíme. Rozmyslíme si ďalší postup, či chceme mať celé s kosťou alebo bez kosti. Kostičku pri tom prste si môžeme nechať alebo odstrániť. My si ju odstraníme v tomto prípade. Takisto si spravíme aj druhú časť. Kosti, čo nám zostalo, tá stredná kostra, tu môžeme použiť najlepšie do vývaru. Môžeme aj krydelka, buď použijeme do vývaru, alebo použijeme na vypražanie, grilovanie. Teraz si vykostíme prsička. Vždy ťaháme nôž po kosti. Dostaneme na samý koniec a oddelíme si prso od tej kosti. Zase dostane nám kosť, zase do vývaru. Stiahneme si úplne jednoducho kožu. Máme čisté kuracie prso. Stehná môžeme kľudne obaliť, vypražiť. Samozrejme, keď vypražame, tak bez tej kože si orežeme tieto zbytky toho tuku. Všetko používame do vývaru. Ukážeme si, aj jak vykostíme stehno. Nájdeme si stredovú kosť s klbom, narežeme si nad tou kosťou priamo a popri kosti obchádzame v podstate nožom. Môžeme buď celé stehno vykostiť, alebo iba časť, že si necháme tú stehnú kosť. Keď vypražame, nechávame si celú kosť. Už sa nám pomaly oddeluje. Podrežeme si, nožík zapichneme pod kosť. Sme sa dostali na samý koniec. Odkrojíme si toho mäska a dostávame sa už k úplnému finišu a máme už krásne oddelené kostičku od toho stehna. Kuracie stehno môžeme si nakrájať na rezance, z toho spraviť nejaké pekné sotičko alebo vykostené vypražiť, napríklad na špajdlu vypražiť.